Poď, vieš, Petr, som zvedavý k tvojej dravence. A ja nechápem, že čo je na tom smiešné? Lebo som ho nikdy nevidel. Aha, ako potom vieš, že existuje? Lebo každý mesiac prvého mu nosím peniaze. Prvého je zajtra. To je múdry chlap, som pohľad na kalendár. Jeho bolo na polícii, škoda. Áno, a čo konkrétne pre vás? Pre nás ten vrabec robí. No, to neviem, ale jeho dedo hovoril, že nám pomáha, aby sa nám lepšie pracoval. Ale mne, dedo, nikdy žiadneho vrabca ani nespomenul. No a prečo asi? Lebo si kaderník a nikdy si sa nepýtal. Tak to je výborné, on si odíde k moru a mne nič nepovie k more, to je... Počúvaj, Sandokan, Sando, čo keby som zajtra tie peniaze tomu vrabcovi odovzdal ja? Čo? Čo by si to robil, keď doteraz som to nosil vždy ja? Dobre, kľud, ja som len chcel byť nejaký nápomocný, alebo aby ste mali zo mňa osoch. Povedz mu, aby sa sústredil na vylúbenie banky. Sústreď sa. No a čo sa týka banky, všetko je pripravené, zajtra to zvládneme my dvaja. Dobre, my dvaja. Nie, my dvaja, my dvaja. Ty už si úplne vymletý. Hej, to ako sa rozprávaš so svojím šéfom? Hej, do banky pôjdeme my dvaja a vy ostatní zostanete tu. No to určite. Vždy, keď sa vylúpila banka, bol som pri tom, ja mám najviac pokoj. Sandio. Nehorný Sandio. Prepáčte, pán Horváth. Ja poznám zabezpečovací systém banky najlepšie. Ak tam pôjdeme viacerí, budeme mať problémy. Vy ste sa tej malej stále nezbavili. Nikolaj, utekaj. On je policajt. Takže ty si stále fízel, ale nie som fízel, ako môžem byť fízel a toto s vami plánovať vylúpenie banky. Vylúpenie banky? Ty nekrič. Čo je? Všetko ti vysvetlím. Neprestaň, neťahaj ma, Nikolaj. Poď. Ten policajt robil mojej babke zle celý život. Čiže viem, ja všetko viem, ale on už je na našej strane, on je nahnevaný na fízlov a chce sa im pomstiť. Ale on keď niečo povie, tak na druhý deň to je úplne inak, on ťa môže zatknúť. No, tak keby si videla, jak si im vyzametala tá jeho načelnička. Takže vy idete zajtra vylúpiť banku? A nechcel si náhodou otvárať kadernícky salón? Tel, hej, Ivanka, toto, čo ti poviem teraz, to nesmieš nikomu povedať. Čo? My ideme zajtra vylúpiť banku, ale iba akože... No, čo to je ako? My prídeme do banky a zoberieme si úver. Požičku. Hej, bude to písané na mňa a Julius mi bude robiť rukojemníka. Rukojemníka? Ručiteľa? Toto myslím. Hej, ale ostatní musia zostať v tom, že sme ju vylúpili. Tak prosím ťa, nikomu ani mu. Ale prečo im to nemôžeš povedať? Veď to je úplne normálne zobrať si úver. Tak nie, keď si šéf bandy. Ale keď si šéf bandy, tak ťa musia rešpektovať. Tak si môžeš robiť, čo chceš? Čak si ja robím, nie? Zajtra si zoberiem úver, potom spolu utečeme a už sa nikdy nevrátime. Joj.